Čauky! Vítam vás u nového videa. Máme novú Season 3 Runners. Čo? Pôjdeme do Sinister Trips. Neviem absolútne aké sú zbrane, napríklad toto čo je za zbrane. Ne, to je toto! Toto je strašne dobré. Ja neviem, kde, ale tam bude niekde stať. Tu je niečo. Ja neviem, čo tu má diať. Aha, čo sa dajú kupovať niečo. Ale čo sa tu dá robiť? Neviem. Aha, ja som zavolal nejakú extrakciu. Ja neviem, čo som robil, hej. Aha, mám do svojho oného sprajta. Aha, takže ja nemám teraz sprajta? Keď som tu nikoho nenašiel a už je na 50 preč. Kam ja som išiel plánne dosť na zlú lokáciu. Keď idem na lepšiu lokáciu, tak by som už mal aspoň 2 killy. No ja nemám loot ani nič, proste. Aha, to človek. Aha, že mňa vypadol kút. Ja mám voltky. Ha! OK, našli sme nejaký volt. O môj bože, čo sa tu deje? Mám fire sprite. Našli som nového sprita. OK, zatiaľ sme toho urobili akože dosť. Viacej tých? Aha, to je ďalší sprite. Ja môžem mať jedného v ruke, OK. Ja sa dohylujem, hej. Ty bože môj, tu je strašne veľa vecí. Škoda, že som nekúkal lepšie na zónu, lebo keď kúkam lepšie na zónu, tak... Wait! Počkaj, ale to je oný. Ne, dal som troch, neviem skoľka ti. Ok, máme fire sprite. Aha, keď ich tam extraktem, tak oni mi prídu ako keby ku mne, on tam keby. No ja sa tak strašne bojím, lebo tu môže byť, že holci, čo teraz? No, to nič není. Je to sprite. Super. Chudák typsa, ono to proste prebíjala v kuse. Ale je tu furt chaos reloader ona. Zatiaľ máme všetko na level 1. Máme tu zatiaľ žiadneho iného sprita nenájdeme. Neviem, ja z toho vodného zatiaľ nechám. Kebyže tu je teraz že voda na prvý kolor. Je to asi ďaleko typsa, ale... Let's see what's in that cabinet. Ty vole. Dobrá. Tak kámo.
Bro mal zlaté flex, nie, bro nemal no skin. Bro mal no skin. No, dúfam, že ste si pozreli toto video a dúfam, že si ho... Neviem, dúfam, že sa vám video páčilo a nezabudnite dať like a odber a... Vidíme sa u nejakého ďalšieho videjka alebo pri nejakom ďalšom update. Čaute.